Sobotu 1. júna usporiadal dobrovoľný hasičský zbor Senica v areále základnej školy na ulici Viliama Paulínyho Tóta detskú hasičskú súťaž pod názvom Memoriál Soni Cádrovej. Siedmy ročník tejto súťaže bol už po šiestýkrát zaradený do hasičskej ligy Juhomoravského a Trnavského kraja. Do Senice prišlo 12 hasičských družstiev dvoch vekových kategórií. Každý musel zvládnuť tri disciplíny. Požiarny útok s vodou, preteky hasičských dvojíc a štafetu 8x50 metrov. Okrem toho, že bežali s prúdnicou v ruke, ešte museli zdolať aj 6 prekážok. Časy jednotlivých disciplín sa zrátavali, s tým, že v prípade zhody bol rozhodujúci čas požiarného útoku. Najviac natrénované mali hasiči z Moravy. V obidvoch kategóriách prvé miesto obsadila Hrubá Vrbka a druhé Mistšín. Na treťom mieste sa v kategórii mladších hasičov umiestnili súťažiaci z Hradišťa pod Rátnom a starší hasiči z Rybiek. Seničania obsadili štvrté miesto.